a vidia ho hrať teraz, ho určite ani nemohli spoznávať. Ale hneď v úvode Kuzmova strela. Vyskočil je totiž to jedným z hráčov, ktorí v minulosti obliekali aj dres Slovana, teraz robí Poláček veľkú chybu. Ale... Pardon, v Banskej Bystrici samozrejme si odbil svoju premiéru, ale sledujme obrovskú šancu Slovana. V zápase v Banskej Bystrici svoj premiérový ligový gól. Teraz ale pozor, Slovan! Tentokrát nenastrelil, Martina vyskočila. Čarnota v lavičkom súboji úspešnejší. Aj, Martin to robí veľkú chybu. Karol Mesároš v 9. minúte otvára skóre zápasu. Znovu si myslel, že to bol ten Bagi. Teraz ale tvrdý hráč. Sledujme situáciu vnútri pokutového územia. Výborný záchrok Martina Poláčka po strele Erika Saba. Prišla jedna veľká chyba, čo Slovan potrestal. Teraz ale sledujme Procházka vo veľkej šanci a vyrovnané. 18. minúta, Roman Procházka strieľa gól na 1-1. Je to tam, Trnavčania teda po 10 minútach, necelých 10 minútach odpovedajú. A to tretí, v kombinácii s tretím miestom v konečnom súčte ligy, ešte navyše po tom zlom štarte do jarnej časti, kedy Trnava doma iba remizovala z Nitrou a podľahla Dunajskej Strede, tak je to naozaj vynikajúce. Presne ako hovoríš. A teraz ďalší obrovský kick z trnavskej obrany. Dobrý voj Rusov robí velikánsku chybu. Tot. Neobyšiel síce Vrableca, ale Trnavčania ešte zostávajú naďalej pri lopte. Tentokrát už to dokázalo centrovať. Tam je Čarnota. Karol Mesároš a Lukáš Gašparovič. Ale veľká šanca Trnavy hneď v úvode po Sabovej strele, ktorú Poláček iba vyrazil. Slovanisti teda už rozohrávajú. Niňaj poslal loptu. Ďalšia menšia chybička. Kuzmová dlhá lopta na Ivana Šranca, ale tu veľmi dobre zasiahol Timotej Zahumenský, ktorý ale fauloval a v 52. minúte po druhej žltej karte v zápase vidí červenú. No a teraz už ten avizovaný priamy kop Trnavy. Gašparíková strela bola stečovaná. Skúsené mužstvo, že by sme mohli úplne v kľude vyhrať tento zápas. Chovancov center, tu je Šranc. Vyskočil úplne sám pred bránou. Ale už malo tu Branislav Niňaj. Bagi, ktorý už je späť na trávniku. No a sily na trávniku sa navyrovnajú, pretože v 73. minúte vidí Erik Sabo druhú žltú kartu v zápase. Center, tam je Dávid Hudák. Kuračka pekne posunul na Dvoraha, ešte stále Peter Dvorah. Slovanisti so všetkými hráčmi na vlastnej polovici, teraz sa otvoril priestor na strelu Čarnotu. Hudák stále nabiehajúci Mesároš.